vyšel celkom pekne. No, vyšiel pekne. Bol prekvapený, no. Ale z toho nevinde, už šmíka, aj ja mám aj z ľubu, ona dobrý. Už ide. Živý, Marko. Tak dobre, moja motorka ide. Počúvaj, táto to nemal vysť a teraz ešte budeme počúvať, ja ho vyvrkal. Na mojej, počúvaj, na mojej. Počúvaj, Noro, ty si skončil u neho. Hej.